Pripravili sme pre vás novú verziu článkov, ktoré sa budú nachádzať na adrese články.education.sk. To znamená, že už sa nebudú nachádzať na doméne personalistika.sk. Ak chcete pridať článok, vaša spoločnosť musí byť registrovaná na stránke www.education.sk ako vzdelávacia alebo poradenská spoločnosť. Najskôr vám odporúčam zistiť, či vaša spoločnosť nie je registrovaná na našich stránkach. Urobíte to tak, že vyplníte IČO a kliknete na kontrola. V prípade, že už je vaša spoločnosť registrovaná, tak si kliknete na kontaktujte nás tu a následne vypíšete formulár a my vám pošleme meno a heslo. Ak vaša spoločnosť ešte nie je registrovaná, to znamená, že po kontrole sa vypíše, že vaše IČO neevidujeme, tak pokračujete v registrácii, zaškrtnete, že ste vzdelávacia spoločnosť, v prípade ak ponúkate poradenské služby, tak aj poradenská spoločnosť a následne vyplníte všetky položky vo formulári a odošlete registráciu. Keď dostanete meno a heslo, tak ho vyplníte vpravo hore na www.education.sk a potvrdíte, čím sa prihlásite do nášho administratorského systému. Po prihlásení kliknete na pridať článok. V prípade, že nemáte predplatenú službu, tak sa vám vypíše nemáte dostupnú službu články. V prípade, že máte možnosť pridať článok, tak sa vám zobrazí tlačítko pridať nový článok. Po kliknutí sa vám zobrazí formulár, kde vypíšete nadpis článku a potom vypíšete text článku, ktorý môžete následne aj naformátovať. Potom vyberiete už len kategóriu, do ktorej ho chcete mať zaradený daný článok a takisto, kde ho chcete mať publikovaný, či na education.sk alebo edumenu.cz. V prípade, že chcete publikovať článok na českých stránkach, tak samozrejme musí byť napísaný v češtine. Následne po uložení konceptu môžete ešte robiť úpravy v článku a článok sa zobrazí až vtedy, keď ho dáte publikovať. V každom článku si môžete vytvoriť 3 spätné linky. Robí sa to tak, že označíte si text, ktorý má tvoriť linku a kliknete na túto ikonku a sem zadáte adresu www stránky. Následne si vytvoríte spätnú linku, ktorá vám pomôže, aby vaša stránka bola vyššie vo vyhľadávačoch, čiže v Google. Verím, že využijete možnosť propagovať vaše služby. Už teraz pripravujeme pre vás ďalšie produkty, na ktoré sa môžete tešiť.